Postojný, duchovný otec. Nemáte trebu len vy, ale aj ja, preto som si zobrala takýto listoček a pripadla mi milá povinnosť, aby som vás u nás v Kolárovickej farnosti za všetkých veriacich srdečne privítala práve dnes na sviatok svätého Cyrila a Metoda, ktorí do našej krajiny priniesli Božie slovo, prišli zvestovať Božie kráľovstvo, Božiu lásku, radosnú zvesť Kristovho evanjelia. Pre našu farnosť ste dnes takým Kristovým poslom a nasledovníkom práve vy. Nemám to ľahké Pán Ježiš vo svojom živote pri stretnutí sa s rôznymi ľuďmi pri jeho učení. Nemali to ľahké ani svätý Cyril a Metod a nemajú to ľahké ani ich nástupcovia. Túto ťažkú úlohu nástupcu v Kristovej službe ste prijali práve u nás. Ja vám v nej za všetkých farníkov prajem veľa zdravia, pevných nervov a trpezlivosti a prosím nášho Pána o požehnanie a hojné milosti pre vás, aby bola vaša pastierská služba u nás požehnaná a odmenená bohatou úrodou, príchodom mnohých stratených ovečiek do Božieho košiara. Budeme prosiť v našich modlitbách, aby ste sa pod ochranou Božej Matky cítili u nás ako doma medzi svojimi, aby do tohto Božieho stánku Kristovi cez vás prichádzala veľká farská rodina a nech vám v tejto náročnej službe pomáha sám Otec nebeský. Vitajte v Kolároviciach. Keby som bol vedel, že ma chcete privítať, tak by som nebol ukončil tú svätú omšu, ja som si to vôbec nevšimol. A bolo mi čudné, že ste tak ticho všetci, že nespievate a ja už odchádzam a nespievate ešte. Dobre. Ďakujem ešte raz. Ďakujem vám za pekné privítanie.